tento človek, tento útočník, bol jednoducho na protestoch progresívneho Slovenska, že je preukázané, že vykrikoval pred úradom, teda pred zasadnutím vlády Ukrajina a vulgarizmy po vláde, že vypisoval o tom, že Zuzana Čaputová, aká je odvážna a krásna, ako ju obdivuje, to všetko sú zjavné fakty. A už sa to preukazuje, to znamená, teraz sa tvárme, že s tým nemajú nič spoločné ani liberálne médiá, ani progresívci, ani ďalšia opozícia, ktorá tu šíri roky nenávisť proti Robertovi Ficovi, stavajú mu šibenice, každý deň na dennej báze na neho agresívne útočia, tak pochopiteľne, že tam kus viny je. A my len hovoríme, tak vyjadrite trošku pokánia, vyjadrite nejaké ospravedlnenie, nejakú lútosť. A nie, že teraz ešte budete na nás hádzať špinu, oni v tom ďalej pokračujú, ja som z toho úplne znechutený. A my tvrdíme, Slovensko sa musí upokojiť. Ale aby sa upokojilo Slovensko, tak je to predovšetkým tá progresívna strana alebo tá opozičná strana, ktorá musí takýto signál vyslať, že im to je naozaj ľúto a že si priznávajú, že nejakú chybu spravili. Ja som dneska čítal denníku SME, dokonca, že zahraničné médiá tohto útočníka spájajú za ľavicou, lebo on pochádzal z levíc. Oni si to vygooglili a dali do translatoru, že levice to je lavica, the left. Takže vlastne tento človek je z lavice. Potom ďalej hovorili, že sa rozprávali s nejakým jeho kamarátom a ten hovorí, že im pripomínal svojim principiálnym postojmi Che Guevaru. A zoberte si, že aj Luboš Blaha má rád Che Guevaru. Takže tam nachádzajú teraz spojenie, že to vlastne je s Che Guevarom niečo. Takýmto spôsobom oni rozriedili. A potom čo sú konšpirácie, však? A teraz, tá pravda je každému jasná, že on je z progresívneho tábora, že chodil na protesty proti vláde, že miloval Čaputovú, že miloval Ukrajinu, to všetko je preukázané, ale oni to budú týmto spôsobom rozrieďovať, aby na konci dňa mohli ukázať prstom na nás, že vlastne my sme tí zlí a najhoršie je, opakujem, Robert Fico, lebo si dovolil mať expresívnejší slovník. Tak tam to smerujú a každý deň tam poraz pozývajú rôznych psychologov, sociologov, všetkých tých Vajsov, všetkých tých, dokonca Hamrana zavolali. My samozrejme musíme veľmi otvorene reagovať, ale my na druhej strane máme zodpovednosť za bezpečnosť štátu. Takže my nemôžeme teraz mať nejaké emocionálne výzvy, musíme upokojiť situáciu, lebo opakujem, tu nechce nikto občiansku vojnu. A to si zoberieme, v akom prostredí fungujeme, keď tu hlavná akože satirická stránka liberálnych kaviarní sa nazýva Zomri. Tam doslova výzva k tomu násiliu, že zomri. Aj a dneska máme predsedu vlády, ktorý leží v nemocnici a bojuje o život. A oni sa stále tvária, že to je všetko v poriadku, že ten ich humor, ktorým de facto dehumanizovali jednu časť slovenskej verejnosti, je v poriadku. Ale z Facebooku samozrejme vylúčovali mňa, Huliaka a ďalších. A nie túto stránku. A to isté platí o denníku N, o Smečku, o aktualitách. Myslíte si, že je náhoda, že za posledných 30 rokov tu boli v európskom priestore zastrelení len dvaja premiéry a to bol Olof Palme vo Švedsku, ktorý bojoval proti vojne vo Vietname a proti americkým záujmom a zo dovolenkosti Robert Fico, ktorý nechce vojnu proti Rusku a odmieta posielať zbrania na Ukrajinu. To tak je proste, že oni dokážu vyvolať takú obrovskú nenávisť. Ja teraz nehovorím o žiadnych konšpiráciách, že by to bolo nejak pripravované. Ja iba hovorím, že oni dokážu vyvolať voči človeku, ktorý ide proti ich vojnovým záujmom, takú obrovskú mieru nenávisti, že potom naozaj rupne v bedni nejakému takémuto útočníkovi a spraví niečo strašné. A teraz sme v tejto situácii a my tu teraz riešime okrúhle stoly. No zoberte si situáciu po vražde Jána Kuciaka. Viete si predstaviť, že by teraz oni zvolávali nejaké stoly, vtedy žiadne stoly ich nezaujímali, žiadne zmierovanie, tu linčovali a šikanovali a vykrikovali konšpirácie, že talianska mafia, vláda a podobne. To tu išlo niekoľko mesiacov, číra nenávisť. Ale keď sa stane niečo podobné Robertovi Ficovi, že mu ide o život momentálne, tak sa tvária, že poďme si podávať ruky a vlastne si tak trošku za to môžeš sám a vlastne za to môže Blaha a Danko, lebo sú príliš expresívni. Poďme ešte raz sa zamyslieť nad tým, že tu je ohrozený život predsedu vlády Slovenskej republiky a jeden z dôvodov je, že páchateľ cítil politickú nenávisť voči našej vláde, ktorá bola hecovaná celé roky liberálnymi médiami a progresívnym Slovenskom a ďalšou opozíciou. Bodka. A teraz od tohto sa musíme všetko odvíjať. Prvá otázka, ktorá bola, ja som sa včera rozprával s viacerými médiami a zahraničnými a dokola. Prvá otázka, teraz myslím tie mainstreamové, bola, že čo hovoríte na to, ako mohlo uniknúť to video toho útočníka, kde sa de facto priznáva, že to je politický motív. Hej? To ich najviac trápilo, to im pokazilo celý príbeh. Oni chceli teraz 3 dni rozprávať, že vlastne tento človek bol napojený na slovenských brancov, na krajnú pravicu, na možno levice, čiže lavicu a tak. Toto chceli rozprávať 3 dni a prekazilo im toto video, ktoré potom obletelo internet a každý už dneska vie, že ten človek je spojený s progresívnym Slovenskom a nenávidí vládu. Potom ešte prišli aj tie fotky z tých protestov, kde tam zjavne je, aj tie zábery z toho protestu, kde kričí Ukrajina a zlá vláda a tak ďalej. Ale takže oni mali v pláne to robiť tak, že 3 dni v tej najkľúčovejšej chvíli budú vytvárať ilúziu, že ten človek de facto je z krajnej pravice alebo z nejakého tohto prostredia
aby to potom celé rozriedili a najviac im to prekazilo to, že uniklo toto video a preto z toho robia momentálne najväčšiu tému. To je úplne zjavné. Z hľadiska politického, on tam vlastne, čo poznám jeho profil, komunikoval 4 posolstva. On ten pán bol vyprofilovaný ako človek, ktorý bol ťažký antikomunista, ešte kedy si zakladal VPN a vždy sa takýmto spôsobom profiloval, preto ma obzvlášť pobavilo, keď tam ho rozprávali o tom Che Guevarovi dneska v denníku SME. To je jeden liberál, jeden neoliberál, jeden zjavný neoliberál, ktorý preberá kompletne túto neoliberálnu progresivistickú agendu a retoriku a túto nenávisť, ktorú proti nám hecujú. A preto tu nie je pochyb o tom, z ktorého tábora existuje. Môj názor osobný je, že nemôžeme ani rozmýšľať nad tým, že by sme prerušili na dlhší čas debatu a schvaľovanie zákona o RTVS, lebo to bol vlastne cieľom toho útočníka. To by dosiahlo svoj cieľ. Čiže podľa môjho názoru minimálne toto musíme čínsko schváliť. Ja rozumiem tomu, že momentálne zvolávať parlament je riziko, pretože tam bude strašná emócia, tam bude neuveriteľná emócia, aby sa to nevymklo spod kontroly, ale jednoducho zákon o RTVS musí byť okamžite schválený. Hneď v útorok podľa môjho názoru, ale toto je môj osobný názor a uvidíme, akým spôsobom sa dohodneme. No.